Teraz je najhorší čas na návštevu Argentíny, cestujte radšej inam. Milan Búra, mýty. Práve som sa vrátil z Argentíny, ktorá bola kedysi cenovým rajom pre cestovateľov z Európy, no žiaľ už dávno nie je tou ultralacnou destináciou, na akú sme zvyknutí. Ešte minulý rok si tu turisti mohli užívať empanády, víno, stejky, dulce de leche za zlomok a tretiny európskych cien, no žiaľ, karta sa úplne obrátila. Krajina aktuálne čelí obrovskej ekonomickej kríze a hyperinflácia minulý rok dosiahla rekordných 140%. Pre turistov to znamená nielen nepredvídateľné ceny, ale veľmi zvýšené náklady na celkovú dovolenku v Argentíne. Pre príklad, táto pizza, ktorá len nedávno stála 7 eur, vás dneska vyjde čistých 30 a takéto utešené raňajočky v centre Buenos Aires vás budú stať krásnych 16 eur. Pre tých, ktorí očakávali v roku 2025 typickú lacnú Argentínu, čaká naozaj cenový šok, hyperinflácia, ekonomická kríza a dlhodobé znehodnocovanie meny naozaj spravili z Argentíny cenovo drahšiu destináciu. Argentína patrí medzi moje najobľúbenejšie krajiny na svete, no aktuálne s jej návštevou odporúčam počkať. Cestujte, ale do Argentíny aktuálne nie.